procese zvanom dýchanie, ktoré je nevyhnutne potrebné na život, počul už asi každý. Nie vo všetkých prípadoch sa však jedná o tak jednoduchú aktivitu, ako sa môže na prvý pohľad zdať. Napríklad, keď sa nachádzate na Marse s obmedzeným množstvom kyslíka. A práve preto prichádzame my, Vilola, s našim projektom, ktorý je nielen efektívny, ale zároveň aj jednoduchý na prevedenie. Keď sa rozpráva o misii na Mars, často bývajú práve jeho poly navrhnuté ako cieľová destinácia. Nachádzajú sa tam totiž obrovské slané ľadovce. Perfektné sú z toho dôvodu, že ich vieme pomerne jednoducho ťažiť a následne kusy ľadovca preniesť dovnútra, kde sa z očividných dôvodov roztopia. Ďalej nasleduje proces zvaný odsoľovanie, ktorý môže byť prevedený hneď niekoľkými spôsobmi. Záleží na tom, čo práve kozmonauti potrebujú. Napríklad za pomoci reverznej osmózy by získali v prvom rade pitnú vodu a zároveň aj soľ. Tá na rozdiel od tekutiny síce nie je vhodná na konzumáciu, ale napriek tomu vie byť dosť užitočná. Účinne odstraňuje hrdzu, spolu s kyselinou octovou alebo citrónovou perfektne čistí aj ďalšie povrchy a tiež odstraňuje námrazu, čo sa na Marse určite zíde. Nesmieme ale zabúdať ani na ďalšiu možnosť využitia roztopenej vody z ľadovca. Tá je totiž hlavnou myšlienkou nášho projektu. Robotické rovery NASA objavili na niektorých miestach Marsu pôdu, ktorý približne štvrtinu hmotnosti tvorí oxid sírový. Ten je preslavený svojou obrovskou reakčnosťou s vodou za vzniku kyseliny sírovej. Ak teda necháme rozpustiť kúsok ľadu a následne do vložíme spomínanú pôdu, veľmi rýchlo získame H2SO4. Tu vieme s platinovými elektródami použiť na elektrolýzu, kde sa bude pri kladnej elektróde uvoľňovať kyslík a pri zápornej zas vodík. Takto jednoducho a efektívne teda získame pre kozmonautov látku potrebnú na život a dokonca ešte aj palivo. Tak si to zhrňme. Prakticky bez dováženia čohokoľvek ďalšieho na Mars by vedeli astronauti vďaka nášmu projektu získať pitnú vodu, užitkovú soľ, kyslík a dokonca aj palivo vo forme vodíka. Preto prosím hlasujte za tým Vilola.